Ďakujem pekne za slovo. Pán podpredseda, ja ti ďakujem, že si opäť nastavil zrkadlo tejto schizofrenickej vládnej koalícii. Bol to za pár týždňov už druhýkrát, čo sme museli nastaviť zrkadlo týmto ľuďom, ktorí ešte v minulom volebnom období tu hlásali novú politickú kultúru. Novú politickú kultúru nám tu dnes reprezentuje vláda, na čele ktorej stojí plagiátor, podvodník, klamár a zlodej. Je to tá nová politická kultúra, ktorá nám tu hlásala transparentnosť a tú transparentnosť dnes reprezentujú tak, že keď sa tohto plagiátora pýtajú novinári na to, aby zverejnil svoju diplomovú prácu, tak im hodinu a 3/4 infantilne odpovedá rozprávky starej matere. Toto je tá nová politická kultúra, ktorú tu dnes máme a našou povinnosťou je dnes vám, vážená vláda, aj vážení poslanci tejto schizofrenickej vládnej koalície nastavovať zrkadlo. Chcem vás poprosiť, keď ste takí principiálni, tak dnes zahlasujte, tak ako keby ste zahlasovali, ak by sa jednalo o vyslovenie dôvery bývalému predsedovi parlamentu, pánovi Dankovi. Pretože vtedy ste mali plné reči politickej kultúry, dnes si šľapete po jazyku a je to smiešne. Ďakujem pekne. Pán minister, vy ste tu hovorili o obraze, ktorý vytvára pán premiér v zahraničí, tak ja vám ho skúsim zhrnúť prostredníctvom tak obľúbených statusov na sociálnych sietí pána Matoviča. Takže najprv fotka na motorke, potom fotka s belgickými policajtami, potom fotka šošovice, ktorú mal na 10., následuje fotka kelímku s raňajkami, potom je fotka nočného Bruselu, fotka rannej kávičky, potom je povestná fotka s kastrolom mušli. Ten preklad vo francúzštine radšej tu nebudem spomínať, ako sa ten kastrol ozaj volá. Na záver je rozhovor pre nemeckú televíziu, keď sa ho nemecká novinárka pýta, výbite, pán premiér odpovedá, u nás sa vraví výbité baterky. Čiže toľko k zahraničnému obrazu Slovenskej republiky. Český Reflex to zhrnul, ja ešte raz opakujem, z novej slovenskej vlády sa stala banda plagiatorských šaškov a klamárov. Z vás, drahá vláda. Pán minister, to myslíte ozaj vážne, že za opajcovanú, ukradnutú diplomovku zlodeja, plagiátora a podvodníka magistra Matoviča môže súčasná opozícia? To ozaj išiel mu to napísať Fico alebo Pellegrini tú diplomovku, oni to urobili zaňho? A ešte na záver vás poprosím, pán minister, nie ste ani policajt, ani prokurátor, ani sudca, ani kat. Tak takéto odvážne tvrdenia, prosím, tie si nechajte pre vašich kolegov. Ďakujem za slovo. Pán minister, ja by som vám chcel pripomenúť, že toto je schôdza na odvolávanie vášho premiéra zlodeja, pána magistra Matoviča. Tak ešte raz vám pripomeniem, čo presne dnes povedala Univerzita Komenského. Záverečná práca premiéra Igora Matoviča nezodpovedá štandardom kladeným na kvalifikačné práce, v žiadnom prípade by nemala úspešne prejsť obhajovou súčasnosti ani pred 22 rokmi. Vyváženosť študenta či úspechy v inej oblasti nemôžu v žiadnom prípade predstavovať dôvod na porušenie základných princípov akademickej práce. Vy túto zlodejniu obhajujete aj podvodníka, magistra premiéra, obhajujete to, že pán zlodej býva v neskolaudovanom dome, že porušuje zákony tejto republiky, pretože chudák má toľko práce, obyčajný človek, ktorý má na účte iba asi 20 miliónov, teda jeho pani manželka, nemá čas ani peniaze ich presťahovať do skolaudovaného bytu, tak chudák musí porušovať zákony. Vy toto ako také poslušné stádo vehementne obhajujete. A ja vás chcem poprosiť, keď pán zlodej má toľko energie, toľko nehynúcej energie na boj proti zlodejom a podvodníkom, aby ju skúsil nasmerovať tú nehynúcu energiu na boj proti sebe samému. Pretože je zlodejom, lebo ukradol diplomovú prácu a je podvodníkom a je dokonca za to aj právoplatne by bol odsúdený, ale jeho trestné činy boli premlčané za daňové podvody. Čiže nech túto energiu venuje na samého seba, nech odstúpi a tým pádom môžeme aj pekne ukončiť túto schôdzu a ísť domov. Ďakujem pekne.